toto je veľké ihrisko, že Miška? Áno. Poďme na ňo a budeme sa hrať schovávačku. OK. Maria, ty počítaš, OK? Áno. Čo sa musíme nájsť? Kde sa sk... Áno. Vysoko. Mňa Mario nikdy nenájde. Takže, kde sa tá myš skrýla? Na tej šmiklavke tu? Ach, ja ju tam nevidím. Tiež nie. Kde tá myška mohla byť? Možno je tuto? Nič to nie je. Nope. Mamma mia, kde sa tam ešte skrýva? Už viem, kde sa mohla, kde mohla byť. OK. Tuto by nijak nemala byť. Idem tam vyliesť. Pam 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 pam. Našiel som ťa. Á, Mario, ty si ma našiel. Teraz si ty na rade. OK, Miška, začni počítať. OK. Kde by som sa mohol skrýť? Už viem, kde sa skriem. Myška si mňa ani nevšimne tuto. Tuto takto. Môžeš ísť, Myška? Mario je zlý v skrývaní. Nájdem ho. Chin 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 chin. Tu? Ja tam niečo vidím. Červené tam sa mi zdá podobné. Nie. Je tam, OK? Mario, to si tam!
przestrzeni. Mario, ja cię widzę. Ach, ty się nie mnie nosi. Wiesz, co pod mnie na to śmigłoku tam. Ano! Idziemy, kroki a skoki. Idziemy, kroki a skoki. Si pripraveni, Mario? Ano, pojďme. To bylo bombardické. Ano. A čau tě. Čau.